Čaute všetci, tu Dan the Pixel. No, žena je tu? Darling. No, čo by si chcela? Toto stále do mňa pýta, mne sa tam nechce ísť. Dobre. To som nechcel. A čo tak pusa? No, a máme pekne ráno. Vrátiť sa... ryby sú nakrmené. Morning. I was just doing my patrol rounds, but I wanted to tell you that the town hall will be posting a commission for a propellerless boat today. You should check it out if you're interested. Dobré ráno, keď som bol na obchôdzke, ja som ti chcel povedať, že mestská hala dáva ďalšiu zákazku na bezmotorovú loď dneska. Pozri si to, keď máš záujem. Propellerless boat. Yeah, they're to get people to and from Starlight Island. Since we don't want to cause any disturbances to the fish in the area, we want the boat to use something other than propellers. Maybe sails or paddles. Anyway, just wanted you to know. See ya! Áno, na to, aby sme ľudí dostali na a z Starlight Island. Keďže nechceme vyrušiť ryby v danej oblasti, budeme potrebovať loď bez motora, napríklad s plachtou alebo padlami. A to som ti len chcel povedať. Uvidíme sa. Dobre, ešte máme čas. Zákazka a toto je čo? Fúr, OK, Abuba. Demne Pixel. Knihy doktora Xu práve prišli. Prosím, doruč ich. OK. Dobre, tebe dáme Sordo. Iný quest nemáme. Ty by si niečo... There used to be so many AIs walking around. No, darček, to čo vždy. Dobre, upgradeovať nie. A čo je toto farming? Aha, chápem. Čiže on to môže posadiť. Počkať, rip one plant, same last time after harvest. Randomy pick. By order one. Počkať, tieto kvety rastú aj teraz? Vieš čo, ja sa pozriem, jak tá pšenica rastie. Aj ostatné veci. Dobre, len to musím nájsť. Dobre, tu máme... Toto je každý celý rok. Toto nie, toto nie, toto tiež nie. Nie. A toto môžeme pozbierať. A vieš čo? Dáme ti posať to, čo tam bol. OK, neviem, či som to potvrdil. Len potrebujeme tú zákazku. A hone, nemá Higgins, nepredbehne. Dobre. OK. Toto je čo? Advanced Water Storage. Toto je za koľko? 5000, toto je za...
Water storage. Dobre, ja zoberiem toto. A kde je Antoine? Prečo tu nie je Antoine? Ten je tu vždy. A už viem. Chceli sme tú pikantnú rybu. Dobre, ty potrebujem, že by si uvaril toto. OK. No a poďme, lebo nejaký quest tu je veľký. Ešte neodišla. Ty. Ahoj. A dáme ti tú lampu, ktorú ešte mám našťastie. Aký market? Extra nízky. Dobre, ja kúpim dve tieto. Nič, budem musieť ísť tu. No, presne. Oh, did you see that argument? Videl si tú hádku? Bolo to asi nepríjemné. The locator computer was stolen? Locator computer bol ukradnutý. Seems like it, but we really didn't take it. We'd never do things like that. Zdá sa to, ale my sme to vážne nezobrali. Nikdy by sme neurobili niečo také. Vieš, kto by to mohol zobrať? I don't know. The church and the research center regularly in opposition to one another, I suppose. So it's hard to say. Ja neviem. Kostol a research centrum sú pravidelné v opozícii. Myslím si, že je to ťažké povedať. There's not much else we can do except to wait for the civil corps to complete their investigation. Although I did hear that Arlo and Remington won't be back for a while as they're helping Inspector Molly with her survey. Ale nič nemôžeme urobiť, okrem toho, aby sme počkali na Civil Corp, aby ukončil vyšetrovanie. Ale ja som počula, že Arlo a Remington nebudú tu nejaký čas, keďže pomáhajú inspektorovi Molly s jej výskumom. Sam's available in town. Can you check with her and see if you can help her out? I really want to clear our name quickly, but I can't be seen too close to the investigation as I'm part of the implicated party. Len Sam zostáva v meste, môžeš sa na ňu pozrieť a spýtať sa, či jej nemôžeš pomôcť. Ja chcem očistiť naše meno čo najskôr, ale nemôžem byť príliš blízko vyšetrovania, lebo som časť postihnutej skupiny. Dobre. Thanks. I very much appreciate it. Vďaka, veľmi si to cením. No, takže. Najprv tu. Dáme ti stolík. Hello. Jak každý deň. I'm thinking of letting time. Thank you. O niečo hovoril. I'm thinking of letting Toddy be in charge of taking care of Starlight Island. He's more passionate about it than anyone else. Myslím si, že nechám Toddyho, aby sa postaral o Starlight Island. On je viac toho vášnivý ako iný. Lebo to má súvisť s rybami? Nie. No, takže čo potrebujeme? Potrebujeme ísť... Nie. Russo, počkaj, ja asi pre teba nemám nič. Nemám postavené. Ale mám pre teba. Kúpime kvety. To sa už ti oplatí. A máme ešte krystal amulet, áno. Aj ty máš quest. Hello. O, ahoj. Asi nejaká smutná. No. Well, lately my flower shop just isn't doing well enough to support Jack and I.
not enough customers seem interested in stopping by, even for a gander. No, vlastne, v poslednom čase môjmu kvetinárstvu sa nedarí až tak dobre, aby podporilo mňa a Jacka. Nie je dostatok zákazníkov, ktorí by zaujímalo sa zastaviť? Perhaps my shop is lacking appeal. I've been planning a makeover for my flower shop, but with my duties here and everything else that's going on, I just haven't found the time to do so. Možno môjmu obchodu chýba šmrnc. Ja som plánovala prerobiť moje kvetinárstvo, ale mám povinnosti tu a všetko naokolo. Nemal som čas to urobiť. I apologies in advance, and this may be asking a lot from you, but would you be willing to lend me a hand? Už dopredu sa ospravedlňujem, ale chcel som sa ťa opýtať, či by si mi nemohol dať pomocnú ruku. OK. Really? That's wonderful. Okay. Thank you. To je skvelé. Ďakujem. The first bit of improvement I wish to make is to craft a new shop sign. A nice colorful sign will hopefully attract more customers. Najprv, čo by som chcela zlepšiť, je vytvoriť novú ceduľu môjho obchodu. Peknú farebnú ceduľu, ktorá dúfam, že priláka zákazníkov. Could you craft me a flower shop sign? I have the crafting recipe right here. Bring it to me and we'll paint the sign together. Mohol by si mi vytvoriť kvetinárskú ceduľu. Ja mám návod na výrobu. Donies mi to a my to spolu nafarbíme. Počkať. Hi. Ty pohovoriť. I wonder if there are any new plants I can... OK. Russo, pre teba nemám nič, ale mám pre teba. Hey. Once I saw... Dobre, ešte jednu lampu. Thank you so much. Dobre, tu nič. Poďme za Petru. A sem. Nora asked you to help me? Sure thing. Always could use your help. Nora sa ťa opýtala, aby si mi pomohol? Pravda, že stále mi môžeš pomôcť. This one's a tough nut to crack. At first I suspected the Bandit Brothers. But this crime scene is too clean. It's not their style to be so professional. Toto je ťažký oriešok. Najprv som podozrieval bratov banditov, ale miesto činu je veľmi čisté. Nie je ich štýl byť profesionálny. Why don't you go over the grounds around the research center again and see if I missed anything? No, čo keby si obhliadol miesto okolo research centra, pozri sa, že či som niečo neminula. Dobre. Ja najprv pôjdem za Petrou. A propellerless boat? Bezmotorové vozidlo. Remington suggested a sailboat. Remington odporúčal plachetnicu. If that's all you want, you don't really need my help now, do you? Let me think. I seem to remember some references to wheel-based boats somewhere. Why don't you grab me some data disks in the meantime while I search my files? Keď to je, čo potrebuješ, nepotrebuješ asi moju pomoc, takže? No, počkaj. Ja si spomínam, že som videla nejakú kolesovú loď niekde. Čo keby si zohnal nejaké data disky medzičasom, dokedy ja pohľadám tú zložku? That'll do. I found the reference, by the way. There used to be some types of wheel-based boats in the old world. But they're mostly for leisure travel as they're not too fast, perfect for what we need. Anyway, I'll get back to you once I have something. Dobre, to bude stačiť. Našla som to, čo som hľadala. Niekedy boli kolesové lode v starom svete, ale boli používané na ľahké cestovanie. Neboli veľmi rýchle, perfektné, čo potrebujeme. Takže vrátim sa k tebe, keď budeme niečo. Hi. Petra. Hello. Feel free. Dobre, takže poďme tu sa pozrieť, či máme tie čipy tu. Dobre, toto je čo? Meteorologický, produkčný, agrokultural, production. No, dobre. Ešte poďme za Merwin. No, a presne som ju našiel. Buddy.
darček je toto. Thank you. Never. A ešte doktor Xu. Počkať, potrebujeme preskúmať. Ja si pamätám, že niekedy to bolo až tu, niekde, mimo. Doesn't this belong to Tuss? Let's go pay them a visit after all. They live in a cave on the Bassanio Heights last time we looked. Get ready for combat. I'll meet you at their hideout. Nepatrí to Tussovi? Poďme im urobiť návštevu. Oni žijú v jaskyni v Bassanio Heights. Keď sme sa naposledy pozerali, priprav sa na boj, stretneme sa v ich skrýši. No, ale ja potrebujem sa stade dostať. No, čo sme potrebovali? Á, doktor Xu. Dúfam, že je doma. Dobre, najprv ty. Hey. Ahoj. How does someone's mental health affect? A darček je toto. Wow, I always wanted this. Oh, my books. I've waited long for these. Oh, moje knihy, už som na nich dlho čakal. Čo sa ti stalo s rukou? Vyzeráš zranený. We're getting more and more books in the clinic. I'd like to have a shelf for these medical books. Dostávame stále viac a viac lekárskych kníh v našej klinike. Mám recept na vytvorenie bookshelf. The clinic has this design, but it does not help. I'm not gifted enough for this kind of work. Ja som si myslel, že urobím jedno sám. Vyzerá to, že radšej budem doktor a nebudem sa snažiť byť staviteľ. Haha. Oh, I can count on you? Terrific. Ja to urobím. O, môžem sa na teba spoľahnúť, to je skvelé, ďakujem. Bookshelf. No, poďme vytvoriť. Dobre, nejak dneska veľa questov máme. Dobre, ešte tu poďme. A nikto tu nie je. Vážne. Kde sú všetci? Aha, už viem. Tento je tu. Niekde. OK, a teraz či máme bacon rolls? Áno. You've chosen wisely then. Tu je Mars, Marsa nepotrebujeme, potreboval by som týchto tu. Á, nevadí. No, poďme sa naučiť, čo máme. Počkať. Chceme sa naučiť toto. Iné nemáme. No, čiže bookshelf, jeden kus, flower sign, potrebujeme waterproof quad. Asi vyrobím ešte ďalšie. Mám dosť materiálu. Nemáme pigmenty. Ha, ha, ha. Šťastie, že som vytvoril. Dobre, jeden kus. Z týchto iných vecí, čo môžeme? Máme jeden meč. Opasok pre toho.
A máme vytvorené. A iné asi ani nemáme. Dobre, kde teraz? Toto je čo? Doktor Xu a toto je... Aha, Flower Shop. Takže pre teba. All done? Let's design the sign together. O, všetko urobené? No, tak to poďme urobiť design spoločne. Dúfam, že mi nedá kresliť. Fú, ale to je konštrukcia. Lovely. I think this new sign is a big step up for the shop. Don't you think? Milé, táto nová cedula si myslím, že je veľkým krokom v mojom obchode. Nemyslíš si? 800. No, poď. Počkať, nebol tam niekto? Nie, to je mint. Počkať, mintovi môžem dať kvety. Hi. I wonder if there's a nice net. It really is a nice present. Počkaj, prečítam si. I wonder if there's a nice napping spot on Starlight Island. Zaujímalo by ma, či je pekné miesto na spánok v Starlight Island. Nejak chrípim. Dobre, poďme za Dr. Xu. Takže, kde si? Tu si. This bookshelf is of great craftsmanship, even from Polly's perspective. Thank you for all the help. Here's something for you. Hopefully you find them useful. Toto vyzerá skvelé, ďakujem. Je to veľká pomoc. Zober si toto. Podľa mňa budú užitočné. Dobre, takže musíme ísť tu. A tu je Albert. Asi pôjdem do toho konečne. Pôjdeme tu. Prístav je otvorený, či nie je? Vúva. A tu je Albert. Hi. I heard there are a lot of pretty items on Starlight Island. It's probably a lady's dream world. Počul som, že sú veľa pekných vecí na Starlight Island. Je to asi snom každej dámy. Darček toto. Thank you. Never. Už je to otvorené, či nie? Nevyzerá. Dobre, takže... Tu sú. Takže ty? We're sort of a frontier town. A opasok. Thank you so much. A je tu ešte Arvo, áno. Hey. No. Starlight Island is Starlight Island is actually an island located atop a ruined structure. We have to make sure it's completely secured before we let people visit. Starlight Island je vlastne postavená na vrchové ruín. Musíme sa ubezpečiť, že je to dosť bezpečné predtým, jak tam pustíme ľudí. Really is a nice sword. Dobre, takže potrebujeme sa dostať tu. Jak sa tu dostanem? Tipujem, že asi stade to, tade tu. Asi. Dobre, ešte poďme tu, máme trošku čas.
Ešte stále nemám vycvičeného koňa. Trošku je to múbe. Takže ty. Hello. The tree farm is extreme. Toto. Is that? Dobre, jak sa... Dobre, takže ideme tu. 40 minút. Dobre, vysadíme a poďme. Máme dosť voľné inventory. No, kade? Tade? Doľava. Dobre, ja som si rozmyslel, necháme to na budúce. Ja tam dovtedy dôjdem a uvidíme sa. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.